celý tým. OK, takže, ja. A mladý baňa s rukami šetpami celý svet. A jedný Číňami aj žije celý všetko hneď. Vyčnela šaty s vratom, počne budí zbežný sviet. Niekto chce robiť zle, robiť zle, kto chce iba robiť rád. Rodina nechúva, vysnula sa šťastí sám. Všetko hudbu, ktorá tápala mu nádejou. Prvá láska, kráska, prvá teraz zabrala rána. Dievčatá holáka, lejná láska bola. Poprosíme hudbu do odposlukov vyššie. Počujete vôbec lepšie? Prvé zaradenie, vysvedčenie, vystúpenie, cestovanie, nahrávanie, obliekanie, zavolenie, čilovanie, najebanie, flirtovanie, boskávanie, milovanie, grilovanie, filtrovanie. A prvé zaradenie. Ešte poprosím aj vám hlas trošku vyššie. Ešte poprosím ešte vyššie, ešte vyššie. OK. Zaradenie, vysvedčenie, vystúpenie, cestovanie, nahrávanie, zavolenie, čilovanie, flirtovanie, boskávanie, milovanie, filtrovanie. Dobre, môžeme začať asi. OK, ty si nazvučený? Ja sa počujem veľmi dobre. To niekedy rezonuje to trošku. Vy nás ako počujete, ľudia? Ako nás počujete? Ste tu, ešte raz nepočujem vás. Dobre nás počujete, aj vy vzadu? Zdravíme Dunajskú stredu. Zdravíme Dunajskú stredu, ste tu popiti všetci ľudia. Díky moc, že ste prišli. Zapravené. Mr. Matt DJ Repeť a Pro Poďme ruky hore, poďme všetci ruky hore, sadujeme všetci, Zdravíme ešte raz. Turba crew, poďme všetci, Turba crew, poďte s nami, Turba crew, poďte s nami, Turba crew. Stále vás nepočujem dostatočne. Poďte s nami, Turba crew. Motová mašina znovu rozbije reprak a popadá do káu. Skočiť ide, lebo nežiť, lebo je vedľa, lebo to spraviť. Druhý nechet versus súdiť, ešte robiť versus blúdiť. Serus, teraz dávame tak neruš. Rámu, slípuch, počúvaj mi chopé hudbu. Nedá mi spať, môže to zrať, nechcem žrať, len tak stáť na podiu dať chrbka majk, úspech, žad, svega, žiaľ. Serus, teraz dávame tak neruš. Rámu, slípuch, počúvaj mi chopé hudbu. Nedá mi spať, môže to zrať, nechcem žrať, len tak stáť na podiu dať chrbka majk, úspech, žad, svega, žiaľ. Opnuté majky vyťahané, tak ty svetla šaty tancujúce ženy bez prestávky drbia páry pre nich. Rúka na nich, hlave ticho, pódium to nedá za nič. Keď som stal na stage, malej už vtedy bol pre mňa malej. Pamätám tie slova znova, keď sa pustí hudba, sorry, baví ma to nakúpe to 1000 voltov do mňa. Nemôžem spávať, keď hudba hráva, musím dávať a písať a týmto dýcham.
Poznáte niekto toto? Ja opýtam sa ešte raz. Poznáte niekto toto? Ešte nepoznajú, ešte sa iba vydalo CD. Okolo mňa, okolo mňa, okolo mňa, okolo mňa. Som chlapec črňavky a do kapele, život môj za veci som odhrnul a naokolo zamienoj. Pekne som to prirastol, celý život iba boj. Sadám z ideou za stôl, chytám zoši na pero, lebo som už nemohol sebe dlhšie držať to. Mám na veci svoj názor, čo sa deje navokol, už mi zmenu trebalo. Neženiem sa za sadom, mám už na to dosť rokov, aby som ticho nebol. Jaká brýle, úsmev bradám, pripravený zúsávali niečo pravda, unavený deka, moja banda, za nich postavený život, skúška môj, charakter obrnený, hlavný smetlínu, bol nás naladený, mladý, pekný, dlhý život je pred nami. Pripravený nahý veliť pol, tak jak ty chceš páliť, štúdio rozkročený, pripravený zabiť. Celý život rili skilly, celý život platiť, nevieme dať svoju dušu, radšej postrelený krvať, behať kade tade, metať, kmitať, celé padať, stávať, začať makať si, prežiť si, veriť si, srdci trediť si, nečakať, neplakať, nelutovať, užívať si sekundy, hodiny, strany, zažitky, príbehy, vzťahy, nahy. Ako tak starne mohli dávne, do uša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nejsť tak márne, počo sa chladné, tela deláme. Ako tak starne mohli dávne, do koša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nejsú tak márne, počo sa chladné, tela deláme. Ako tak starne mohli dávne, do koša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nejsú tak márne, počo sa chladné, tela deláme. Narodený preuz, tak som stávaný na tvojí bek, som otočený do zlomku a preto píše svoj príbeh. Som chlapec črňavky a do kapele, život môj, pravoval som sa dlho, nemení byť čo svoj. Život je boj, rap môj náboj, môj rap náboj. Žijem občas, padám, nerad ráno vstávam, robota káva. Prešiel som si pádne skoky, nemal floky, vypálené slovné toky, nebral dopy, čistý tréning. Počúvaj, uvažu, rozmýšľala, daj a definuj. Nechcem, aby vyrastol tu ďalší zlodej s Audinou, fejkových hrdinou, trknutou odvinou, záročečkou lavinou, uteka pred vinou, žijem rýchlo hlavinou, milión príbehov. A ideme silno, ideme tvrdo, ideme pilno, ideme hrdo, ideme si vodu, na čo sme čakali, makali, dobrý príbeh uložený. Ako tak starne, mohli dávne, do muža hádžeme to tak správne, pokusy márne, nech tak márne, počo sa hádne, tela deláme. Ako tak starne, mohli dávne, do koša hádžeme. Je to tak správne, pokusy márne, nejsú tak márne, počo sa chladné, tela deláme. Ako tak starne, mohli dávne, do koša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nejsú tak márne, počo sa chladné, tela deláme. Pozitívu šíriť, nebudem to siliť míniť, ani život len tak prežiť, ale celý život tvoriť, celý život robiť, vôbec nezastaviť, potom si to užiť, svojich ľudí nenechať tu samých, aby za mnou stali cez vrcholy a cez pády. Ja bol oblečený do prady, na tvárach masky, aby ľudia neboli úplne nahý, pani a dámy, chalani, baby, krásne okamy, slavím, na pekné dávy s vami pálim, musíš si veriť, nemaj paranoje stavy, žaríš, aj keď sme nesli a veľa kamarátov býva srčka, dal by som všetko za nich zaplatil aj píťa, v hlave točím priomeríme s tými štýlmi každý deň, veci sa zoňalejú, to čo žijem napíšem. Ako tak starne mohli dávne, dobre hádžeme to tak správne, pokusy márne, nech tak márne, počo si chladné, tela deláme. Ako tak starne mohli dávne, do koša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nejsú tak márne, počo si chladné, tela deláme. Ako tak starne mohli dávne, do koša hádžeme to tak správne, pokusy márne, nech tak márne, počo si chladné, tela deláme. Poďme, všetci, ruky hore, vypopíte do piče a nepýte sa prečo, pretože čo sa kúpa v tomto roku, preto rapuješ a hrešíš, že to tvia stále cítiš a ja cítiš, že je v pohode, sme sa som náde. Veľa chalanov sa snaží postaviť si repovať, veľa chalanov sa snaží, nemôžu to vypísať, sú chlapci, čo si myslia, že rap zarába za rok, za 2, za 3, ale ostatné už nevidia, vidia vzory v komerciách hľadia, aj oni chcú domy, auta, stať na tých pódiách. Ty si toto, label, tam za stôl, beauty, čo toto, slava, toto, koncerty bez slavy sú skoro vždycky fiasko, lebo ľudia zabudli sa hýbať v rytme štýlu hip-hop, i popíte do piče, nepýtaj sa prečo, ešte stále pozerá sa do tej bedne, preto vidím ako ty hlavy, to jak sa každý tvári, veľa tvári arogantné hlavy, pohľady smutné občas, tak to zvrezne, nikto si nevšíma, že bezce, čo sa deje, čo vám jebe. Píšem, pary vnímam, neboj sa, vidím ťa, keď sa v električke díváš, nezdravím, koho nepoznám, a možno poznám, len sa nepriznám, jau. Volám ako
že z tejto vymakanej scény jebe sa do toho, aj keď nemá na to gény. Hlavne, že si frajera, že na to letia ženy, ale chýba tomu hlava a chýbajú aj vety, pokým nezaujmeš média, nežiariš na pódiách, nemáš mani horecka, pobíjaš po nebesa, tvoj rap jedného plesa. Není kto by sa treskal, není kto by sa treskal, najradšej iba vypískal, aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za. Aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za. Aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za vtáka. Aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za. Aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za vtáka. Aj si sa na tom namakal, život ťa chytil za vtáka. A poďme všetci ruky hore, poďme všetci s nami, poďme všetci s nami. Hej, zadu, hej, zadu, hej, zadu, hej, zadu, hej, zadu, poďme s nami. Hej, hej, hej. Poďme ruky hore, hej. Mladý kvaka, hudba však kvaka celý svet. A jedný Číňany a Číny chcel by všetko vieť. Vyšiel všade z hľadov väčšných ľudí z bežných tried. Niekto chce robiť zle, rozbiť svet, no chce iba robiť rap. Rodina rozpadnutá, vychlo sa šťastí sám. Našiel tú hudbu, ktorá tam bola mu nádejou. Prvá láska, láska, prvá jazda, zmarená dievčatá, holáka, leta, láska bola silná droga. Keď vedel zanimovať pásničku, romantika, pucho svojho zásu, bolo toľko, bosko, toľko hviezd, yes. Urával si, aký chceš byť, aký buď. Treba skútiť, nemáš tak radšej ticho buď. No niekde nezabudaj roky, nedáš na späť už. A preto drží v jednej ruke, maj a druhej kľúč. Zvolil si cestu, život, cestovanie, rimovanie, diktovanie, prežívanie, cestovanie, svoj svet. Profesionálne, vysvedčenie, vystúpenie, cestovanie, nahrávanie, oblekanie, zahovanie, chillovanie, najebanie, flirtovanie, rozkávanie, milovanie, filtrovanie, spávanie. Zlomeniny srdca, šoky, nadúpané, hudba, muza, nadúpané, jazda, mesto, nadúpané, žena mala všetko. Jeho život ľudia, planeta, život je ako raketa. Chalán, ktorý chce dosiahnuť duši mier. Jedna duša hudba vyplúvaná slovami spiev. Hlave chaos od života s jeho láskou tiež. Po boku najbližší človek, za nimi počuť smiech. Poľaný počuť, vypočí hasne, toto je tenich, čili pocity po ako býva vysmiaci cigári, vyskýšení koncerty. Ja už mám 22. Ja to treba písať viac. A papier, pera, papier, pešo. A čím sa starší život ťažší krasu, idem keď ju chcem. Poznám svet, chcel by sa spoznať všetko hneď občas, jak ľudí späť občas to boli, rodí sa na teba celý svet. A prvé zaradenie, vysvedčenie, vystúpenie, cestovanie, nahrávanie, odvekanie, zaholenie, chillovanie, najebanie, filtrovanie, rozkávanie, milovanie, filtrovanie, spávanie, zlomeniny srdca, šoky, nadúpaná hudba, muza, nadúpaná jazda, mesto, nadúpaná žena, mala všetko. Ako zrena, jeho život je planeta, život je ako raketa. Roky, schody, pády, kroky, bomby na zobe. Zistil som, že svet je krajší, kým je zvajčený. Zistil som, že svet je krajší, keď si mladší, či si starší. Musíš bojovať za ciele, ktoré vytvoril si, prekročil si, dokončiť ich musíš, zuby trúsiť, musíš veriť. Život je Goliáš, ty David, musíš chytrejší byť vytrvalý v tomto boji. Nejsú svaly v tomto boji, odhodlaný, odlož prebých zmysel, zanechať po sebe. Šťastia prší, smola seží, nájde svieti, láska horí, vietor rozfúkuje všetkých. Na internete to vety, každý chce to, čo nemá, každý má to, čo nedá. Každý chce vidieť pohľad na kopce výhľad na západ a každý chce stretnúť to dievča, napísať si kapitolu. Začať ju tak romanticky po tým stromom stretol som ju. Napísať si kariéru do kníh, ako z filmu, celý život, každú scénu plánovať si. Ale nezabúdaj, tvoju knihu nenapíšeš, tvoju knihu kapitolu, dlhý život sám si píše. Musí to systéme zabiť, byť za hit, za nič, mám pocit ako pís. Sú situácie, migrácia nepomôže, problém formuje ťa ako to, keď cvičíš, dotedy môžeš. Zistil som to na sebe, čím viac viam ťa závažia, ty formuje sa charakter, tak keď perkuje sa na papier. Chýba mi hudba, chýba mi mesto, chýba mi priestor, čas, chýba mi čar od nás, chýba mi nuda, proste len sa povlakovať bez toho v teplakovej púde a čo chýba jau. Chýba mi hudba, chýba mi mesto, chýba mi priestor, čas, chýba mi čar od nás, chýba mi nuda, proste len sa povlakovať bez toho v teplakovej púde a čo chýba jau. Večer píšem na papier, do mobilov, interčem rebia bol malý papier do popolu. Co by som zhodiť vládu, tyčí vlajku, stať pri majku, robiť čo na pamäť, do sredeťku trochu polu. Máme právo na jahody, žereme len hovra. Máme právo asi také prevod s prakom dobrá. Tak jak v repe, tak až štáte nemáš love, nemáš gate,
ťa kríza, číha, fíha, chlapstvo, dýcha, pravda, sila. Chýba mi hudba, chýba mi mesto ruch, chýba mi priestor, čas, chýba mi čarov nás, chýba mi nuda, proste len som poplakovať, 200 korun v teplakovej bude a čo tu je, áno, chýba mi hudba, chýba mi mesto ruch, chýba mi priestor, čas, chýba mi čarov nás, chýba mi preplnené publikum, ľuďom, ktorí strelili to meno, chceli kvalitu. Celý život tvoriť, celý život robiť, prechádzať si hory, prechádzať si doly, niečo nové stvoriť, niečo nové loviť, odchádzajú ruky, odchádzajú nohy, chcel by si sa pobiť, chcel by si to zrojiť. Tak sa chod poviť a tak trochu zroliť a len si rozmysliť, či ti to za všetko stojí. Možno sa bojíš, poznáš ten pocit, diktovať slovami, vychytať ten okamih, cítiš sa byť nešťastný, ja sa cítim tiež, ale v krúte neležím, ja v krúte nemlčím. Jeden pekný deň, jeden pekný beat, jeden pekný sen, jeden navakaný rým. Jeden pekný deň, jeden pekný beat, jeden pekný sen, jeden navakaný rým. Jeden pekný deň, jeden pekný beat, jeden pekný sen, jeden navakaný rým. Voláš to obdobie, keď čo sa ti darilo, mal si z toho pocit, že sa ti to iba marilo. Volá, čo sa prežilo, aj sa ti to fakt páčilo. Niekedy si ťa to obidlo mamilo. Zrazu rána kladivo, niekedy si sa ocitol v svete, niekedy sa pilo, niekedy hleb. Rozhodnutia byť nie je malo byť sám sebou, urobiť to pre seba, urobiť to pre show. Pýtam sa vás ľudia, ste tu? Ste tu? Ešte raz! Nemôže spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako mám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. Nemôže spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako mám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. A počúval som slova skrep, keď rímovať nebolo trend, keď nepoznal, nech sa trošku keď tebe sa písalo, čo je svet. Útedy sa zmenilo strunu, nepartu má svoju menu, 500 000 reklamy na meno, osumení vety, ktoré ľuďom pomáhajú, napravajú. Už sú iba trendy, šmejty utápajú, medzi sebou zádajú, pamäti si vytvárajú, peňažky sa počítajú, mladých lepších nevšímajú, nevnímajú. A mácnú priorita, v pesov piesach seniorita, nevyča autorita, koncert bordel maturita, nepovedem čo to je senilita, nemôžu sa to, že to je debilita, s mediami stabilita, tak to je krásna vaša komunita. Nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. Nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. Nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. Nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, nie je to sám, asi to nepôjde, skúsim to dať. Tak tu vás nemejú a mladých, z ktorých neviniete, smejú sa na vašich menách, tí smejú slepí, vidíte. To sú ľudia, není až tak blbý kopírovať Ameriku. Vieme, ja som dobrý. A čo to komu pomôže, keď bude presne to, čo oni ľudia, keď chcú počuť Ameriku, tak si kliknú na nich. Jednoducho som povedať, ty si lepší ako iná, svete zmysel vytvárať. Nebuďte politici, iba vaša publika. Netrapte tých ľudí, však sme všetci iba jedna malá rodinka. Dunajská streda, dedinka, Dunajská streda, dedinka, Bratislava, dedinka, Dunajská streda, novinka. Ja poviem turba, vy poviete krúšeci, turba. Turba, keď ja poviem turba, tak vy poviete krúšeci, turba. Turba, keď ja poviem dor, tak vy poviete kamto všetci dor. Dor, keď ja poviem dor, tak vy poviete kamto všetci dor. Dor, nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, není to sám, si to nepôjde, skúsim to dať. Nemôžem spať, vymýšľam zas, ako to povedať, ukázať vám, ako vám ukázať, není to sám, si to nepôjde, skúsim to dať. Díky moc, sú fakt super. Sú popiči, spravíme sa tu takú menšiu teraz atmosféričku. Oddychovka pre mojich všetkých homies. Jo. La la la, občas si
Dvakrát čo premýšľam si pary v hlave, zistujem čo ma naplňa. Žijem v tejto Bratislave, mikrofón, štúdio, homie sa hudba. Občas iba vydýchnem a vypuknem šupa. Keď si mladý, tak ži mladou, kľudni sa Eldorado. Nečičiny pojazdivo, príťažlivo, zúšívaj tu. Myšlenky moje hlave prenašam to v tejto hudbe, v tomto klipe, v tomto byte. A v tento moment žiara v mojom srdci, žiara reflektorov. To je ono, pouličný život vidí moje oko. Druhé vidí pozitívu, preto robím to, čo robím. Preto robím to, čo cítim, čo si myslím, to sa stane. Užívam si pôvodu a páči svoj. Hľadám svoju marinu a budujem si kariéru. A každý jeden správny krok, to mi tuším trvá rok. To na čo som taký, aký som bol pred týždňom. Budem taký o týždeň, nezmeníš ma, prepíšem pár barov. Ale aj tak nezmením ten celok. Mr. Med, Rapid, Prorok, Rapid 1 crew. Zdravím svojich chlapcov, aj nech na druhom konci sveta sú. Na druhom konci sveta sú. Na druhom konci sveta sú. Na druhom konci, na druhom konci, na druhom konci sveta sú. Sú. Díky moc, ľudia. Tento chlapec skoro pol života repuje. Píše to na pre vás, možno ťa to niečím napije. Prvá láska, krásna znie prvá páska. Daj ruky hore, keď je podľa teba toto pecka. Tento máme telegóriu, má mikrofón. Všetko bude v kľude, pokým krvi zvýhne telefón. A tento chlapec sa len obyčajnú krásnu ženu. Robíte obyčajné veci, krásne pre ňu. Môj život nebol nikdy taký nádherný, skôr zákerný. Máme jeden cieľ a jeden sen, byť hudobník, neotrok taký peňaží. Ja sputaný, modriny, duši zreťa si nebavilo ma nikdy robiť to, čo druhý povie si. Dám sa oprati, od nich sú krátke sekundy. Sekundy sú občasne, občas mi prejde robia nič. Žiluje zvuk motora, zvuk štúdia, zvuk polia, zvuk jeho paliva. Keď muza podľa mňa štíkal ľudí o repovať skilovať, musím to povedať. Hejteri, do piči moje be popiči. Rap po noci opici, aj 20 pol deci a furt je popiči môj život rány. Zovece svetla reflektorov, padem duši sám deň. Chlapec cez to, čo sú drogy, mama sorry. Mama plače, tak to boli viacej všetky bitky na ulici, všetky jatky pri polneci, všetko je to magoneci, sorry, navíc za tie veci. A jedno chlapec skoro pol života repuje. Píše to len pre vás, možno ťa to niečím napije. Prvá láska, krásna znie prvá láska. Daj ruky hore, keď je podľa teba toto pecka. Jedno hláve, audio má mikrofón. Všetko bude v kľude, pokým krmi zdvihne telefón. A tento chlapec je len obyčajnú krásnu ženu. Robíte obyčajné veci, krásne pre ňu. A znáš to 2 minúty, občas menia všetko. A keď sa chce zmeniť, tak si je to fakt želanko. Skvelili, písali, makali, robili tvory do noci ťažko. Chceš niečo dokázať, ja nejde to hladko. Momentálne len na priestor potrebuješ štúdio. Potrebujem nahrať alebo veľa textov, súri to. Život je fakt krátky, preto chcem si nutie všetky moje skilesty a splatky kúpiť pre chudobných tanky. Nebudeme mať si šanci, kým nebudú šanci moji chlapci. Budeme, prídeme, skočíme na vrch, budú sa pozrieť, počúva to, že my nebudeme takí ako oni, už teraz sme iní, netvoríme si my a nerobím plenke špičovi. Ideme to, čo spraviť iba biznice. Chlapec sa narodil preň, však pozri na neho, čo je. Však píše zo srdca hen, práce života rap. Tento chlapec skoro pol života repuje. Píše to len pre vás, možno ťa to niečím nabije. Prvá láska, krásna znie prvá láska. Daj ruky hore, keď je podľa teba toto pecka. Má mikrofón, všetko bude v kľude, pokým krmi zdvihne telefón. A tento chlapec je len obyčajnú krásnu ženu. Robíte obyčajné veci, krásne pre ňu. Jo, chcel by som pozdraviť Durva Crew a CDčko, ktoré spravili, lebo toto je fakt super, že toto ľudia robia aj nekomerčne. A to si veľmi ceníme, lebo my sme takí práve kráča Prahou, strápi ľudí crew a hľadol. Kráča s vierou, kráča hľada, kráča od viery hľadal. Človek občas práve uteká, využil sa, je človek a nemôže zastaviť mňa, nemôžeš omlčať mňa. Môj jazyk je jediné, čo mám, je tu môj domov, je tu môj dar. A padali smutili tapali, lebo veľa strátili a keď si dýpali, verili vám. Veľakrát som sa cítil sám, nehovoríme si len tak, dám pocit, len čas, tik tak. Prechádzal som školou len tak, bavila ma hudba, grama ma, dal som si cieľ sen, som už mal slúchadla púda von. Píšem vonku zima, ona jediná, čo ma objíma. Má slohy, bary, čary, deka, plachta, veje s nami, Teraz si poďte s nami trochu zaskákať. Jump! Sme presne tí, o ktorých vravia, že nič nevedia. Že vraz sme mladí, drzí chlapci, čo len zlobou porobia. Sme presný obraz
ty není život hodno mladý. Sme hráli občas blbý, čaká čo zas kedy spraví kto. Spýtajte sa potrov, čo porobili za mladá. Typujem, že neboli len slušní, jak nám hovoria. Nechcem si užívať ten život, babi, zábava. Nechcem stále rozmýšľať, žiadna námaha. Ja chcem si upaliť a chillovať až do rána. Homie, štúdio, Brazíny, Balava. Volaj ma basík, lebo keď píšem tak za troch, tak jak sa vedám, dole potrebujem bratov. Milujem dievčat, také tancujú, vidím im moji oči, strašne im to zväčší. A pozitívom to mi dáva prázdnu týždeň, nájde zmyselstvo, možno čo teraz zabávam, tak prosím ďalej. Tancujem do kruhu, som preč jak letná obloha. Občas sa im mračím, ale potom príde hlava. Chill, grill, detaily, táte keď sme blbiny. Ja sa hlavne všetci spolu blbiny. Chillový, pohodový večer som mnou krúk. Milujem tých chlapcov, oni vždycky za mnou sú. Sem fakt popičí. Toto je skladba z roku 2011. Takže počúvaj tu už vedy. Prvýkrát taká banda napísala prvé vety, keď ešte nevedeli o sene a boli deti. Ja neviem odtedy, je hudba zase jak prepich. Ja neviem odtedy, som trochu iný ako iný. Proste tá hudba zobrala mi srdce, vzala si ho, prezaný tebe, každej vodre pokrúne, predstav si to. Vidíš tu najkrajšiu ženu, sukni a obedko. Chceš robiť skrinek, pri nej stojíš ako tento. To ona ocení, keď vieš presne čo chceš. Tak ty pary rímy klepeš, no ona sa chyko chce. Hodí ťa zlepšovať, aby si udal ako pán. Ona nechce hlupačikov, ktorý rytmus netrafia. Ona chce počuť flowy, to ona najviac hajcuje. Ona chce počuť texty, zmysloplné miluje. Ona je moja, lebo toto zatiaľ všetko mám. Robím jej suka, stále prinúti ma drillovať. To sú tie roky, kroky, skoky, straty sluchu, vieš. To sú tie nekonečné premáhania, keď to chceš. To sú tie miliardy, vieš, čo zatiaľ padnú. Musíš stále bežať, príde konec, keď chceš sadnúť. To sú tie roky, kroky, skoky, straty sluchu, vieš. To sú tie nekonečné premáhania, keď to chceš. To sú tie miliardy, vieš, čo zatiaľ padnú. Musíš stále bežať, príde konec, keď chceš sadnúť. Moja večná prérka je nekonečná múza. Milujem ju, dám sa s ňou, ona chce svojho muža. Stretávam ju hoci kde, odchádza si kedy chce. Chytám ma, pušťam a držím a občas aj pičuje. Občas to nejde s ňou, vždy to nejde ľahko. Občas sa smejem s ňou, keď odpalej si vieš čo. Občas sa pohádame, necítime týždne. Potom si to rozmyslí, už ju zasa líže. Ona je potvora, no bez nej by som nebol tu. Pravda je taká, že mám ako Rambo vtáka pri majku. Pri lajku, očom vystrelujem úsmev za drinu. Netrvá to dlho, lebo som zachytil slinu. Ona je najsexy, najprepí, tak si ich zoberiem a tam, kde som nedovidel nikdy predtým. Proste ju milujem a zároveň ju šukám. A potom celý deň letu takto na mňa kúša. To sú tie roky, kroky, skoky, straty sluchu, vieš. To sú tie nekonečné premáhania, keď to chceš. To sú tie miliardy, vieš, čo zatiaľ padnú. Musíš stále bežať, príde konec, keď chceš sadnúť. To sú tie roky, kroky, skoky, straty sluchu, vieš. To sú tie nekonečné premáhania, keď to chceš. To sú tie miliardy, vieš, čo zatiaľ padnú. Musíš stále bežať, príde konec, keď chceš sadnúť. Počúva to niekto z vás tú hudbu? Jo, počúvajte DJ Repeťa. Jo, dámy a páni, DJ Repeť. Takže bavíte sa tak, jak sa bavíme my. My sa bavíme za všetkých. Jo. Keď vstanem tak ako každé ráno, oči mám polepené bahnom, vyším zo seba 300 litrov a poviem si to bol s pánom kámo.
Jeden pomalý krok, striedať ďalší neistý krok. Už je pondelok, útorok, streda, štvrtok, neviem čo a a máme sa ľuďovať plakať, a máme si opäť na chlanák, a máme sa vyjebať na hudbu, pozerať na druhých, odpaliť makať. Ja malo fans, alebo malo like, alebo mám sa z toho dosrať. Druhí sú divní, nevedia repovať, začali zarábať aj tak. Piatok, sobota, nedela, zase ten skorvenej pondelok. Cítim sa nejak unavený, zase idem do školy, je to dosť ďaleko. Idem na takto, aby si ďalší učiteľ vymyslel učičov. Na mňa si zasadol, keď poviem argument, alebo volať, čo poletí zo školy, sám netuším ako na skúške obratom. Že vraj som drzý, keď hovorím pravdu, a že vraj hudba moja nefičí. Moja hudba ťa vyťaha za uši, ukáža prstom a pošle ťa do piči. Len rečia samé keci, po piči sme tu všetci, áno. Všetci sú na cene väčší a nikdy neodídu, lebo sú väčší. Týždeň si zvažujeme cez víkend na MPM. Zdravím vás taký kodom. To isté dokola celý život prežijeme, nezažité dotujeme. Babaka sa zťahujeme, svetové si bytujeme, žalujeme, MPM. Skončil si, ty letím si, ja napadám a krečím a nemám padať. Nesnaží sa letem padať na dne, čo mi pomôže, že budem len padať a plakať. Ty nechápeš, čo ti chcem povedať, prepni to, vypni to, úplná logika. Nadávaj na všetko, ty to máš najhoršie, ty si to chuďatko klasika. Máme sa lutovať, plakať, máme si objednať panák. Máme sa vyjebať na hudbu, pozerať na druhých, odpaliť makať. Malo fans, alebo malo like, alebo mám sa z toho dostrať. Druhí sú divní, nevedia repovať, začali zarábať aj tak. Máme sa ľudovať, plakať, máme si objednať panák. Máme sa vyjebať na hudbu, pozerať na druhých, odpaliť makať. Malo fans, alebo malo like, alebo mám sa z toho